Hello bro, ja som Jay-Z a dneska tu máme nový gameplay z novej hry a tá hra je Zombie vs Planes alebo Planes vs Zombie, už neviem, ktoré je prvé. Je to viac známa hra, hrá sa najviac na iPadoch a tým pádom možno potom aj na počítači, na notebooku a tak, proste na tých iPhonech a tak sa to najviac hrá. Takže jak môžete všimnúť, ja už mám jeden ten účet spravený, ale my si spravíme nový, dáme Jay-Z, stačí, a dáme Start Adventure, taká ruka. No dobre, toto nechceme vidieť, no shit. Áno, takto to nejako bude vyzerať, keď budeme nejaký silnejší. Tak, toto je vlastne náš dom, toto sú zombíci, proti ktorým budeme bojovať. Tu sa teraz taká tráva spraví. A my si zasadíme prvý vlastne túto hovadinu. Tieto slniečka musíte zbierať, aby sa vám doplňali tieto slniečka. Za každé slniečko máte 15 tých bodov ako keby a za to si môžete kúpiť vlastne ďalší takýchto, takéto veci. No a teraz pôjde tento zombík, môže to pôjde čo najrychlejšie. A vidíte, už som sa pozeral na hodinky, lenže koľko máme času. Wow. Tak, ďalšie. Môžete si znať ďalšie, no toto nech už konečne rýchlo prejde. Čím viac máte týchto bojovníkov takzvané, tak tým máte lepšie, akože, no tým ste lepší vlastne, tým sa k vám nedostanú tí zombíci. Vlastne tí zombíci sa nemôžu dostať vlastne do vášho domu, tu máte potom ešte záchranu, že to všetko vlastne prejde a tu máte novú kartu vlastne po každom leveli, sa vám objaví takáto karta s vlastne novou rastlinou a tak. Takže toto je slnečnica, dúfam, že to je asi hej, a táto slnečnica vám dáva slniečka, proste aby ste tých slnieček mali viac, vidíte, tu už budete mať viac týchto. Takže teraz nám vyrastla ďalšia tráva a teraz musíme dať, no ne, že musíte, ale najlepšie, keď dáte, lebo hoci vám to ubere 50 slniečok, ale ona vlastne, keď takto bude už taká hnedá, taká svetlohnedá, tak vám dá slniečko. A takto môžete ďalšia, proste čím viac ich budete mať, tak tým budete mať viac slniečok, čím viac slniečok, tým viac bodov a čím viac bodov, tak tým viac týchto bojovníkov takzvaných. Tak máme 3. Ešte si nazbierame nejaké slniečka, vlastne oni, asi neviem, asi každú, už nepotrebujeme, asi nejakú každé 2 minúty alebo nejak tak dávajú slniečka, alebo minútu, neviem, ak to je presne rozdelené. Proste čím viac slniečok, tak tým viac týchto bodov, a to som už povedal, myslím. Tá vlajka s tým mozgom, tak to je ten final akt, proste kde vám naskáču miliarda, no týchto prvých misiách ešte ne, proste veľa zombíkov vám sa napadne a vy to máte ubrániť, proste keď sa vám tento zombík dostane k tej rasti, tak on zje po nejakej dobe. Budeš žrať, až dokým ju nezničí. A proste pôjde ďalej, až dokým ho niečo nezničí. Tak, ďalšie. Tieto levely prvé pôjdu rýchlo, dúfam. Tieto gameplaye z tejto hry budú možno tak vychádzať jedenkrát do týždňa z tejto hry. Keď teda keď budete chcieť viac, tak stačí napísať nejaký komentár alebo do pošty, aby bolo viac týchto Zombie Planes, alebo tiež ešte aj čo som mal videá z Counter Strikeu alebo z Left 4 Deadu som to mal z Team Fortressu, už tam ešte nemám, ale budem mať. Takže ak ste si len prvýkrát teraz pozrieť toto video, tak si pozrite aj tie ostatné. No a tu je vlastne tento hlavný, čo má tú vlajku so zóny, ale to je vlastne obyčajný zombie, takže ten je v pohode. Tak, vidíte, už máme 300, tak toto bude horšie, len teraz len tak narýchlo robím. Tak,
A máme ďalšiu kartu, vidíte, takto po každom leveli sa vám dá nová karta. Takže toto je, čo to je, cherry bomb, čo je cherry, ježíš, čerešňa, asi hej, myslím asi, dobre. Táto čerešňa vlastne vybuchuje keď ju niekam položíte, tak ona vybuchne a zničí to aj tých ostatných zombíkov. Takže toto bude asi posledný level, čo dneska spravím. Tak, ďalšiu slnečnicu. A takto sa vám potom, myslím, že už na ďalšom leveli sa vám dá ten trávnik a potom ich bude sem chodievať viac a viac. Tak, ak ste si mohli všimnúť, už mi išiel, takže musím dať rýchlo sem, musím obrániť slnečnice. Op, op. Ďalšiu. Mi to strašne pripomína, ak ste hrali niekedy Pokémon, keď ste boli ešte malí. Ten Belosomčiak sa volá, neviem, tá rastlina, ten divný, ten mal ho ešte tých prvých Pokémonov úplne mal ho, ten z tých rakeťák, ježiak, ten bože, teda som, neviem, to je jedno. Proste strašne mi to pripomína toho Pokémona. Bože, Pokémon, som nehral už ani nepamätám. Holy shit. OK, ďalšie slniečko. Chcel by som nazbierať nejaké slniečka. Nech môžem dať toto. Lebo vidíte, toto máte za 100 týchto slniečok, toto za 50 a toto za 150. No a toto je ďalší typ zombíkov, ktorý je silnejší, ktorý je lepšie, keď tu máte týchto dvoch, lebo je to rýchlejšie, lebo tento má ešte túto čiapku, čiže vlastne ako keby jeho celý ešte raz život. Takže toto. A keď mu padne čiapka, vidíte, tu je ďalší, takže musíme dať zase. Hop. Tak a teraz až bude skapíň a teraz ešte tomuto musíme dať dole hlavu a potom myslím si, že už bude ten finál akt. Takže dúfam, že čo najrýchlejšie nazbieram tie slniečka. Nech mám tých 150, nech vám potom ukážem. Tak, dobre, mám 150, dobre, takže toto by som si už mal uchovať. Po prípade ďalšie, no vidíte. Takže ide to docela rýchlo, len potom keď, lebo je tu aj, sú také misie, nejaké 10 misie, že kde je len tma proste celá, len tma, nič iné. Potom tie slniečka idú strašne pomaly, niekedy ani nejdu, lebo jak môžu ísť pre tie slniečka, keď je noc. Takže dobre, takže teraz sa ich príde veľa, takže zoberieme si toto. No, poďme vylezte, ešte si tu bereme. Tak, len jeden? No veď bude to. Môžete im to dať takto. Tak, a vybuchnú. A teraz som to musí takto dočítať celé. Takže my sem ešte položíme takto týchto bazmekov. Tak. Hop, hop. No, tak dáme ešte jedno. Tak. Dobre, takže my sme teraz dostali vlastne oriešok, to je taký štít, ale to až v ďalšom gameplay. Dobre, takže ja sa s vami lúčim. Ak chcete ďalšie videá, dajte like, poprípade ten komentár, že či chcete jedenkrát do týždňa jak sa to volá, tento gameplay z tejto hry, ak teda vôbec chcete tento gameplay z tejto hry. Ja si idem zahrať teraz za tohto, tak jak tu môžete vidieť, tu už mám shop, aj almanaku, aj minigame, všetko. Dobre, takže ja sa tam lúčim a čus.